Dovolenka sa začína ako inak na letisku, konkrétne na viedenskom letisku Švechat, odkiaľ poletíme sem na Santorini. Santorini sme si vybrali ako prestupný ostrov. Cieľom našej cesty sú ostrovy Milos a Sifnos. Tie však nemajú medzinárodné letiská a za ten by plavba trvala celkom dlho. A tak voľba padla na Santorini. Z letiska si berieme spontánne taxíka, ktorý vyšiel dosť draho. Nebuďte spontánni, počkajte si na miestny autobus. Ten vás vyjde na 2,20. Taxík nás vyšiel na 35 eur. Nevadí. Ubytujeme sa v hoteli v hlavnom meste ostrova Fira a utekáme, aby sme ešte stihli pláž. Tento raz už nejdeme taxíkom, ale spomínaným verejným autobusom. Stojí presne 2,20. Platí sa priamo v autobuse, ale pozor, v hotovosti. Odvezieme sa na Kamari Beach. Cesta trvá približne 20 minút. Kamari Beach je slávna pláž s čiernym vulkanickým pieskom, ktorá sa nachádza na juhovýchodnom pobreží gréckeho ostrova Santorini. Tu si dáme aj prvé grécke tohtoročné jedlo. Reštaurácia totiž ponúka vlastné lehátka za konzumáciu, takže 2 muchy jednou ranou. Večer sa pustíme do objavovania mesta. Začneme ako inak večerou, aby sme mali dosť síl. Fira je pulzujúce hlavné mesto Santorini, ktoré je preslávané ikonickými bielými domčekmi, modrými kupolami a dramatickým umiestnením priamo na okraji 400 metrov vysokej kaldery, vulkanického útesu. Je to kultúrne, nákupné a dopravné srdce celého ostrova. Santorini sme si nevybrali ako cieľovú destináciu práve preto, že počas letnej sezóny patrí k najvyťaženejším ostrovom. Aj keď miestni nám prezradili, že turizmus zaznamenal svoj vrchol a už druhým rokom cítia mierny pokles. V neskorých večerných hodinách sa to v uličkách hemží ľuďmi, ktorí navštevujú obchody so suvenírmi alebo miestne bary či kluby. Na druhý deň cesta miestnym autobusom do prístavu, poučili sme sa, odkiaľ vyplávame trajektom na ostrov Milos. Odporúča sa prísť počas sezóny 60 až 90 minút pred odchodom trajektu. Čakanie si môžete skrátiť v niektorej z reštaurácií, ktoré prístav ponúka. Toto je môj obed. Gyros s hranolkami a tzatziki šalátom, nech to pôsobí zdravšie. Tu už prichádza náš trajekt. Počkáme, kým vystúpia žhaví návštevníci ostrova Santorini a vydáme sa na plavbu na ostrov Milos. Cesta potrvá 2 hodiny. O tom, čo všetko sme zažili a videli na ostrove Milos, vám prezradím v ďalšom vlogu. Jasás!